Po tohto ročnú várku vrtuľníkov do Nemecka už smerovali len naši zaškolení piloti. Prileteli na nich na vrtuľníkové krídlo do Prešova z nemeckého prístavu Bremerhavenu. Vlani len asistovali skúsenejším Američanom. Oproti vlanejším prvým dvom vrtuľníkom majú lepšie vybavenie práve na potreby krízových situácií. Je to nielen z hľadiska rozšírenia kapacity palivovej nádrže, ale je tam aj naviják a riešenie zlaňovania. A do budúcnosti chceme tieto vrtuľníky zabezpečiť samozrejme dovyzbrojením, kulometmi aj protitankovými riadenými strelami. Na nové vrtuľníky je vyškolených už 6 posádok, ponúkajú väčší komfort aj pri ich obsluhe. V USA sa aktuálne preškolujú ďalšie 3 týmy. Za ten čas na týchto vrtuľníkoch sme odlietali 640 hodín. Posledné roky hlavne vojenské vrtuľníky intenzívne pomáhali hasiť rozsiahle lesné požiare. Preto sa bude aktualizovať aj vojenské vybavenie na tieto situácie. Máme v pláne zakúpiť 3 nové bambivaky, pretože tie staré už dosluhujú, tie 4, ktoré máme. Vážnejšie poruchy na nových strojoch ozbrojené síly nezaznamenali. V rámci modernizácie armády rezort obrany zaobstaral celkovo 9 viacúčelových vrtuľníkov za 261 miliónov amerických dolárov. Ďalších 5 vrtuľníkov by malo pribudnúť do výzbroje našej armády už na budúci rok. Diana Murdziková, RTVS.